Čus, vítajte Silver LP u dalšího let's playu na hru Sufu Game. A ako náhradu by som tomto dni urobil 2 diely, nielen jeden. Takže by som mohol začať na staré na Legencovi, práve som na ňom. A nič sa to zatiaľ nezmenilo, iba že som včera pretáčal a som získal levelik. Takže to je všetko. Dáme si cech, asi by, mala by to byť válka. Aj. Preskočíme na mňa. Takže som dal preskočiť, hej. A asi som sa do toho nepripojil. No, ale sme vyhrali, takže to je dôležité. Nikto není online. Bereme od 50. levelu na svete 14. Algido Forever a vyslal som zhlídky, zlaďáky, to je logika. Takže stáme pod zemi, neviem čo mi tu tak je pomaly. Počkať. Tak ja to zostrihnem. Takže som späť a myslím si, že to pôjde už tak akurát. Dúfam. OK. Takže dáme si jedovatého draka. Neviem či ho dáme, ale dúfam, že aj. Tak ne. Arénu sme ešte nemali. Ale fajn, ne? A renderuje sa mi práve video. Na jednu hru. Tiež toto. Náhrada. Ale to sa nechajte prekvapiť. Takže vlastne epický weekend. Dáme si čo najviac XPčka do hospody. Vpuštení, že. A bože. Takže vrhneme sa na svet 14, dáme to Vlado 4626. Tento diel bude taký pomalený, pretože som renderuje video. Dáme si hlídku. Čo? Cechu je zrejme válka. No, to je furt válka. No, preskočiť. Preskočiť. Pohnete ktorou. Takže to už vlastne prehraté asi. Abo vyhraté? No vyhraté, super. Pripojíme sa do obrany, do útoku. A mohol by som napísať čo? Nič. Bože, kam idem? Takže si dáme ešte arénu. Arénku. Dále sme lakery. Laker som. Ale ne až taký, ako vy. Takže mohli by sme dať teraz písečnú použi. No tak ne. Dáme si ešte hospodku. Na najviac XP. Teraz hlavne zlaďáky, tak je to. A ešte by sme mali hodiť do záchodu, lenže my máme zlatky. Vždycky máme zlatky. Toto za 65 000 určite nepredám. Sem. A ideme na posledný účet, a to je Budhomar na svete 13. Od cechu Chipmankové. Takže hospodku sme dali, to ešte do včerajška. My máme zvíře. Mám si preskočiť. Teraz ho dáme. Yes. Teraz ho na nás. Zase dá. Gitara. Viem, že to asi vyhrájeme. Vždycky, keď poviem, že vyhrajeme, tak prehrajeme.
Vždycky, keď povím, že prehrajeme, tak my hrajeme. Tak naopak. Tam zautočil a vyhral som. A to sú také systémy. Takže mohli bychom si dát ten jezdec. Tu máme Elik, vidíš, ještě jsem se zahodnul pozrieť do čarou obchodu. Na inteligenci. To by se šiklo. A ještě hodíme na vlastně máme keše, že? 32 000, ježiš ne, chyba nám iba kousok. Chyba kousok. Počkej, když jsem dal to zapreč. To ne, počkej, nedobre. To predám. Koupím toto je dobré. Tak. Bože. Podzemí. Takže jsme si měli neškrtli. A z tohto dílu na Sofšik z Widget by to mohlo všetko. Já se s vámi loučím a čaute.